Mirec, tak ideme na ten plán, okej? Tak vykradneme tú banku dneska, hej? Tak ja budem v aute, hej? A teda nebudem v aute, ja budem pozerať, či nejdu poliši, hej? Ok, potom ma vyzvihneš do bázy, držím, uvidím. Tak, dobre, rýchlo idem túto autom. Dúfam, že nikoho nenabúram, alebo dačo také. Počkaj, len pozor, lebo ten policajt už je tu jeden taký... Traja policajti, ktorí sú strašne agresívni. Dobre. Tak ja budem stražiť ticho Ja idem zo zadu, to bude také... Dúfam, že... Mirec, idú poli, ja si musím ešte zobrať zbraň. Ešte nie je tu stále. Zabudol v rúbsaku zbraň. Ok, tak. Už môžem? Áno. Dobre, 3, 2, 1. Sorry. Dobrý deň, toto je prepadenie, dajte hore ruky. Bojím sa, pomoc, nie. Dajte mi kartu. Tam je na stole a nechaj ma žiť. Pomoc. Dobre. Mám rýchlo policajtov. Čo si to povedal, ty šumejt? Už pôjde policajt. Utečiť, musím ujsť. Dobre, musím ho chytiť. Okamžite zbrania do ruky, idem ho postrieľať. Chcípák, nemáš to brahľať, ty si. Tu máš. Strieľam po tebe. Tu máš posledný hit. Jau. Jau. Dobre, iba som ho podstrelal, som ho zabil. Dobre, tak ja idem vykradnúť tú banku. Samozrejme, lebo ten tag ešte ja už som dobrá. Tak kartou otvorím toto tu. Tak makaj, dobre, konečne. Bombu, kde mám bombu? Bombičku odpalíme. Trezor a potom utečiem skrytou miestnosťou. Ak sa vám toto video bude páčiť, dajte like. A alarm som si spustil už, ja neviem. Zdrhám, radšej nejdem na to počúvať. Dobre, zdrhám. Miško, už ide polícia, pozor. OK, dúfam, že nepôjdu po mňa. Ja som už ľahko, ale ty asi to nedáš. Keď tak mu ujdi na fare. OK, kde faro? Na tvojom rýchlom aute. Neviem. Dobre, ja som utiekol, ešte jedno som mal auto, takže ja si dávaj pozor, lebo ten Poliš je docela rýchly na motorke, takže... Dobre. Ja zdrhám tadiaľ tú skrytou miestnosťou som utiekol. Makám. Pozerám, či tu není takto. Motorku tu počujem nejako, neviem prečo. Aha, tam je fara, tam idem. Rýchlo. Mákam. To je tá policajná motorka, aha. Pozor, Poliš! Není zákona, stojte! Serem ti na tvoj zákon, ty degeš. Dovidenia. A hrali sa ešte. Dobrú noc, ty degeš. Ale dobre, to je jedno. Dovidenia. Dobre, zdrhám pred ním, lebo Miško, ja som sa skryl, hej? Kde sa stretnem? U mňa? Tak u teba, A možno u teba, uvidíme ešte. Rýchlo, musím ho zraziť, ten degeš. Čau, Mirec, sadaj, musíme utiecť. Hej. Že si ho zabijú, že vraj. Hej. Novina, že to zabijú policajta. Dobre, zdrhám, ale tvoj tatko to urovná, nie? Lebo, vieš čo. Lebo tvoj tatko je starosta, aj môj to urovná, samozrejme. Hej. Dobre, poďme sa tak, kde skryť, je moc veľa ľudí chodia. Daj rýchlosť poriadne, lebo ideme pomaly. Rýchlo ideme preč, Mirec. Dobre, tak teraz zahnem, drž sa, Mirec. Hej, ja mám radšej aj pištol pre istotu, že keby niečo. Ja mám tiež pištol. Dobre, ideme síce po tráve, ale to je jedno. Ináč, vieš, koho si strelil? Tak to nebol Poliš, ale to bol, že gangster, ktorý ťa chcel zachytiť. Že veľa ti chcel ťa streliť, lebo si teraz hlavný chater so mnou. Neviem, či tu není tak, kde Poliš. Nie. Idem cez lietadlo, Mirec, v lietadle si? Ale ináč počúvam, musíme ísť rýchlo do lietadla, lebo tam sa vytratíme, tak poďme. Mirec, si išiel do lietadla, no? Nie, ja idem pozerať, že či ho neuvidím. Ty sa vytrať, ja potom prídem už. Zdrom. Dobre, skočím ho hneď, asi chvíľu počkám. Dobre, 1, 2, 3. Hopa, skočil som, dobre? Ja už pôjdem na chvíľu tiež. Padak. Traf do bazénu. Dobre, som to v pohode. Kde si, Mirec? Ja som teraz ešte v lietadle. Daj. Rozmýšľam, či idem do mňa. Stretneme sa u teba, hej? U teba, alebo u mňa. Tak u mňa, ty nemáš ešte postaviť. Ale ja idem ešte po peniaze. Penthouse postavím rýchlo. Hej, postav penthouse a Miško. A ja si idem dole postaviť dom. A ináč pozor si dávaj, lebo ide tu policajt, takže ťa pôjde po tebe hlavne. Jaj? Tak sa nachystaj radšej. OK, tak trošku. Ja mám zbraň nejaké dačo, ale
Dobre, ho vidím. Mene zákona, stojte, kde je ten Miško? Už nejde, toto má. Tu máš ty dege. Našťastie, že mám strelnú vesku proti strelaniu. No, to v pohode, ja to nestrelím tak. Ja keď sa budem pohodnárať, Srab, tebe. mama z ňou uvidí. Prečo tam toľko kempy pri tej vode? Nech ide donútra do tej vody. No, idem do vody a stavujem. Dobre? Tak mu ujdem. On priloží to, sa už asi. Nejde. Dobre, utekám, rýchlo. Bum, tu máš do tela, tu máš, do hlavy som ti dal skoro. Jau, skoro. Dobre, musím ho zničiť, lebo to je fakt už, ty vole, to je napínavé už, ty vole, za chvíľu. Už si mi postrel nohu, ale ešte ako prežijem. OK, tak toto bude mega ťažké, dobre, kde je ten dege, tu je, dostáva policajt, dege sprostý policajt. Tu máš. Ty vole, kde je? A tam. Ty vole. Poďte sa tu snikuješ, ty degeš. Tu máš si mŕtvy, asi kus. Ty vole, tam si tak Dobre. Nie, on ešte žije. Ty vole, musím zdrhnúť brokovnicu. Kde mám brokovku? Brokovnica. Tá ťa zabijem. Ja som mŕtvý. Máš brokovnicou. Utekiem, ti netrafil si našťastie. Stávaš brokovkou, totálne solíš do tebe. Víš, čo majú pečko, nestrieľaš. Tu máš. Vidí z tej vody, nebuď rád. Chlap. Dobre, vystáva. Netrafil. Dobre, ešte som ho zabil. Rozmýšľam, jak sa zbavím stôp. On ešte žije. Dobre, tak on zomrel. Miško, zničil si toho policajta? Hej, zničil. Kde sa stretneme? Neviem. Tak sa stav mírec potom, okej? Hej, ja ešte musím nejakú kolobežku opraviť, mi niekto dal, tak počkaj, to bude trocha trvať. Jasné. Jedno kolečko musím vytentovať, lebo ho má troška pokazené, tak ho musím pomaly. Dobre, idem zatiaľ skryť prachy do sejfu asi. Veď, hej. Dobre, idem do sejfu zatiaľ. A možno ešte príde jeden policajt, ja nie som si istý. Lebo to išiel ináč po tebe ten z gangstru. Ty so len Čau, postrel. Mire, čau. Čau. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like and A subscribe. Čus. F9.